Všetci utekajú. Kam chceš ísť? Do Petrohradu. Pousilujem sa zmaturovať a živiť sa kondíciami. Prečo by si sa nemohol učiť doma? U nás doma sa nedá ani žiť. Vysvetlí starému človeku svojim mladým rozumom, čo si počať. Ja neviem, čo vám povedať. Naučím! Človeče! Nie, Kostia! Ak tomu neurobíte koniec, odídem z domu. Žiadam, aby sa Ščotky nemiešal do našej rodiny a nebýval v našom dome. Som nepovedal ani slova. Vy ste sa zbláznili. Hovorili ste, že spávam s Jelenou, darebák. Kostia. Opovažuje sa moje priateľské vzťahy s Jelenou vykladať tak vulgárne. Cigániš! Každú noc počujem, ako plače, keď príde o teba. Viete, bolo to veľmi príjemné, že ja som takto skoro sa dostala do divadla, pretože prax je najlepšia škola. Na druhej strane to bolo veľmi ťažké, nielen pre mňa, ale aj pre moju dcéru, ktorá mala mesiac. A ja som dostala ponuku na angažmá a mala som len dve možnosti. Buď to prijať, alebo to neprijať. A možno už to angažmá by nikdy neprišlo. Takže ja som volila túto prvú možnosť a obávam sa, že tá moja dcéra predsa len trochu trpela tým, že ma menej vídala. Bolo to veľmi náročné, veľmi ťažké. Keď si na to teraz spomínam, tak ani neviem, ako sa to všetko dalo zvládnuť, ale zvládla som tu a moja dcéra je tu takisto.